Športové talenty sa opäť raz stretli na Mestskej športovej olympiáde základných škôl. V tomto roku prebiehal už jej 32. ročník. Najprv si školáci zasúťažili v loptových hrách. Súťaže prebiehali na rôznych školách. Na ďalší deň sa už dianie presunulo do areálu 4. základnej školy. Slávnostné otvorenie olympiády bolo opäť pestré. Nástup zúčastnených družstiev, hymna Slovenska, hymna mesta, zapálenie olympijského ohňa. V mnohom to pripomínalo otvárací ceremoniál klasických olympijských hier. Pre nich sú to tie práve olympijské hry pre deti a tá atmosféra predsa k tomu patrí, k tým olympijským hrám. Ešte v minulých týždňoch žiaci súťažili len na svojich školách. Tento raz mali konkurenciu oveľa väčšiu. A každoročne vidíte, že je tu masa detí a myslím si, že aj skvelé výkony tieto deti podávajú. Nemáme sa na čo hanbiť v Michalovciach, o čom svedčia výsledky aj na poli celoslovenskom. Zaujímali nás aj názory súťažiacich. Z mestskej olympiády sa nikam nepostupuje. Napriek tomu školákom nechýbala motivácia. Cieľ pred dnešnou súťažou som si dala taký, aby som si vyskúšala súťaž hlavne doma tu v meste Michalovciach a aby som si zasúťažila s kamarátmi z mesta. Chcel by som dosiahnuť čo najlepší výsledok a dostať medailu. Základné školy a 8-ročné gymnázium opäť raz potvrdili, že im športovanie nie je cudzie. V týchto dňoch už všetci súťažiaci vedia, kto je najlepší a naopak, kto ešte musí pridať.